Môžeš. Takže čauky, mňauky, moje meno je Marko Boz Matúš a dneska je tu sem námi Dobrý, tu som Tomáško, Sládek. Budem oproti vašej bytovke, to je moc... Takže dneska budeme natáčať single player Minecraft, jak som hovoril, bol som trošku nakopať, Iron, to som už bol v ďalšej verzii a takže tak. Dneska budeme pokračovať stávaním schodov. Daj túto kamerku na nás. Takže... Však aby sme videli sa, ne? Tomáško nevyprávaj hlúposti. A takže budeme sa popravde, čo budeme dneska robiť. Budeme potrebovať veľmi veľa dreva, lebo čo dneska budeme robiť? Spravíme si normálnu strechu, aby bol náš krajší dom, domček, že Tomáško? No, to je super. Takže nakúpam si veľké drevo. Počkaj, Tomáško. Keďže... Tak. Stačí? Ne, to nevidím. Tak. No, tak to bude lepšie. Tak. Spravím si veľké to drevo. Chvíľu sa dostaneme hore. Takže, Tomáško, čo nám povieš, čo si školkár alebo tak? Som školkár, som veľkáka, to je moc super. Takže, keď tak ja už nie som treťak popravde, ale mám učiteľa, čo učí piatokov. Takže, keď budete chcieť, už som natočil jedno video, takže bez Tomáška, ďalší strom vyrastor, nechcem. Takže to potom spravíme ten stromček, takže tak. Takže by ste sa mohli, proste to bol epizóda 1. Takže, ale furt sa mi to dáva takto. Nerozumím to. Tomáško, ty to chápeš? Čo? Furt sa mi to dáva takto, pozri, takto. A to ja nechcem, pozri. Musí to byť tak. Tak, aké už je to pôjde. Jau. Jaj! Sakra. Nevadí, spravím to takto. Takže Tomáško, čo nám povieš, jaký si dobrý ve škole, či zlý? Dobrý a celkom dobrý. Takže Tomáško nemá svoj vlastný kanál, ja mám vlastný kanál, takže tak. Potom môj kanál je v popisku videa, dám ho. Sneží, to ja neznášam. To neznášam, vidíš Tomáško, ak sa mi dalo blbo. Takže môj kanál je Marko Boz Matúš TV od seba. Potom dorobíme, keď budem mať 20 dreva. Ja si vykopem, nebudem z toho, čo mám dreva vypracovaného. Nebudem to z toho robiť. Sneh. Super. Sneh, takže... Nepotrebujeme sneh? Nepotrebujeme sneh. Sneh je na to, aby sme si mohli urobiť gule, akože z lopatu. A potom si spravíme jedlo. Akože lopatu a potom kebyže na nás ide creeper, no tak môžeme mu strať s tými gulami. Takže čo to jíš? Zombie meso. Lebo nemám nič iné, potom tu mám iba jedno meso. Ja pôjdem už za kamerou proste pôjdem loviť, aby som mal aké mäsko. No, malý Matúško. No, ja som Marko Boz Matúš, ani Matúško. Takže... Matúš. Ja som Marko Boz Matúš. Takže musím ti čo povedať. Čo? Môžeš to povedať rovno do mikrofónu? Myslím, že ja by som chcel túto kamerku zasmeriť na nás. Aha, takže ty chceš takto. Tak chvíľku, počkajte. Menší strich. Takže sme späť. Už máme aj zapatú webkamerku. Máme pri sebe na jednej stoličke. A taká webkamerka stačí. Takže
Ja som padol do slepky. K slepkej. Nevadí. Ja sa pozriem, že koľko mám tých oných. Ja sa pozriem, koľko mám tých vajíčok. No, what? Tak slepka, roď, slepka, roď. Nevadí. Chce rodiť. Blbá slepka. Sprostá slepka. Potom sa dostaneme hore. Tak, Tomáško, čo by si chcel nám povedať o Minecrafte, že jak ho máš rád, či ho máš rád, či máš inú hru radšej ako Minecraft, povedz. Mám všetky hry, čo mám doma na počítači, aj na mobile, keď mám, no, ako. Tak, no tak, vajce, no, sňová bola. Takže, no tak, kto by sa vedel, aký má mobil, HTCčko. Ja mám za Huawei. No, on má asi Huawei. 6. Tak, ja si pôjdem trošku spraviť tie schody, aby sme dokončili tú strechu. Dneska proste bude single player, iba stávanie. Nič iné, takže... Toto robíme na konci. Spravíme. To ja urobím, ale dobre. Dobre, spravíme to obidvaja. Ale iba ty, keď chceš. No, iba ja. Takže blbý sneh, nechcem sneh. No toto neznášam na snehu. No bože, sneh. Takže potom dávam na Facebook veľké fotky. Keď budem slavnejší, dávam fotky, jak vyzerá môj dom celý. Vnútri ste ho videli, ako ho prerobím, či budem mať... Môžete mi napísať do komentárov, že či budem mať čisté, aby som si postavil hrad, alebo by som si mal nechať domček. Môžete mi napísať. Keď sa vám bude ľúbiť všetky videá, tak mi môžete napísať na konci, že či chcete, aby to bol sneh, aby som 4. Aby som mal domček, alebo toto. Ja som dal bunker. Aj bunker si nebudeme robiť. Takže bunker si... Chcem vám ukázať psa. Benny, blbý pes. Takže ja sa postavím sem, takto. Postavím sem, tak. Vykopem si zatiaľ tento sneh. Pes je tu. Ukážem vám, jak leží. Tu je. Pozdrav do videa. Ahojte! Takže pozdrav do videa. Takže pes máš ode mňa odber. Ja si to iba spravím, počkajte. Máš ode mňa pes odber. A viete, ako sa ten pes volá? Benny. Potom sa volá Benny, tak. Takže... Fenku, aby sme vedeli. No, a toto neznášam, ten sneh. Počkaj. Tak. Tak. Potom mám mačkov textúrpek, kebyže budete mať v popisku videa. Takže... Čo budem robiť? Takže mám toľko stakov oného tých gúl. Takže ja si postavím veľké tí saplingy. Zbierajme aj sneh, A čo sneh? Sneh je nám nač. Takže... Aby sme pozombiekov strieľali. No ale to im nič neuberá. Ja môžem si, tak. Čo spravím, je, že potom keď budem mať, akože, keď nájdem voľaké tekvice, no tak by som mohol aj si spravím voľaké ty gule, ale z tej by som si spravil popravde by som si spravil snehuliakov, tých by som si položil takto, tuto vode by som dal tak, počkaj, nie, snehuliakov, to by som dal tak, a takto on by tam bol, on by robil